Minulý týždeň sa uskutočnili v Dobšinej lyžiarske preteky v behu na lyžiach družstiev základných škôl, kde sa naša štafeta chlapcov umiestnila na prvom mieste. Aj keď v prvom dni z určitých takých dôvodov, ktoré môžu potom sami charakterizovať, prečo tak zle zabehli, pretože tieto dva dni sa ako spočítovali spolu, takže družstvo sa celkové potom ako umiestnilo na treťom mieste. Prvý deň som bol 10. a v štafetách sme vyhrali prvé miesto a celkovo sme sa umiestnili na treťom mieste. Tak prvý deň to bolo trošku horšie na skate, kde som skončil 17. a na druhý deň v štafetách klasicky sme obsadili prvé miesto. V prvý deň som bol 18. To po chorobe tak zle trošku som zabehol, na druhý deň sme obsadili prvé miesto a celkovo tretí. Tak darilo sa mi moc dobre, nie? Prvý deň som skončil 20. Ako boli trate pripravené? Tak prvý deň bola tá trať taká akože čerstvá pripravená, tak sa borilo hlboko sneh, tak sa nedalo až tak dobre odbehnúť. Čo sa týka servisu, všetky veci kolo lyží, prípravy lyží sme sa snažili zabezpečiť na maximálnej špičkovej úrovni, pretože toho času máme aj špičkových trénerov na škole, pána Hudača a pani Ilanovskú, ktorí im tieto lyže, ja si myslím, že zodpovedne pripravili. A potom v konečnom dôsledku sa ich môžete samých spýtať, že v čom to bolo, že ten prvý deň nezvládli tie výkonnostné ciele, ktoré sa od nich vyžadovali, tak ako bolo treba. Zlatým medailistom úprimne blahoželáme k víťazstvu a prajeme im ďalšie bežecké úspechy. Stáť na stupni víťazov je určite nezabudnutelný pocit, najmä ak ide o majstrovstvá Slovenska. A aký pocit mali naši bežci? Dobrý pocit. Je to lepší pocit ako byť tí 20. Pocit je to výborný, no, tak, ale mi ľúto, že sme neobsadili to prvé miesto aj v družstvách.